Volám sa Kiko Vázak a mám 7 rokov. Volajú ma Malý Fúsek. Môj tatko je Veľký Fúsek. On hraval za Ačko. A ja by som raz chcel hravať za Ačko. Som z Veľkých Lipňan a som strašne, ale že strašne nahnevaný. Dospelí furt len lamentujú. Mama, že sa mám viac učiť. Tatko, že mám na fotbale viacej behať. Tréner, že sa musím vrácať aj do obrany. A predseda? Predseda furt lamentuje, že máme málo peňazí. Starosta aj volá, čo dáva, ale furt je to málo. Že musí kúpiť nové dresy, potom musí zaplať Krasoňovi, aby nám ich opral. Starému Mašonkovi, aby pokosil ihrisko na nedeľu. Že po zápase my pijeme veľa kofolí, že on na ihrisku aj spáva, nemá z toho ani korunu, ani euro. Tak som sa rozhodol, že natočím video pre dospelých Nike. Prečo by sme mali dostať tie peniaze? Lebo by to nám vyšli. Predseda, čo mám ešte povedať? Ďakujem.